Čauci kamaráti, dnes budem hrať Piggy. No, nazbieral som papieriky. No, nazbierali sme, pardon, papieriky. No, Bug jednotka je hotová. Bug dvojka, ideme na ship, lebo to je tam to otravné. No ale za chvíľku len nazbieram. Dúfam, že to bude super skin. Dúfam, že to nebude taký hlúpy skin. Nechce mi to voltovať. No, nezabudnite dať like a subscribe a dúfam, že ideme do toho videa. No tak. Pardon. To je také otravné, tak blízko sme boli, joj. A vlastne pozeral, ako vlastne čo sa odohralo na tej lodi. Tam raz jeden vyhodili z paluby infiknutého, ale stihol infikovať jedného pasažiera a iný pasažier ho podozrieval, lebo videl, ak si ho škrabli. Mám odomknutý modrý kľúč. Mám fialový kľúč. Choď tam, už je odomknuté. Neviem, kde sa spánuje. Aha, viem, kde sa spánuje. Mám pocit, že je priamo nado mnou. Áno, je. Ja som dole, vieš, že treba dať šrubovák. Mám šrubovák. Už ten problém je, neviem, kde je. Ani ja. Chvíľou. To je dole úplne, ak treba dať šrubovák. Ja som pri nej, ale ona nejde po mne. Či asi nevidí. Kde je? Oranžový kľúč, ide oranžový, išla hore. Oranžový ide tam na... Kde? Už je tu hore. A práve sa mi utiekol. Ja viem, ja som sa ja som sa chytil do pasce. Ale to vidí kam? Tam je zelený. Ja berem zelený. Oranžový, kam ide oranžový? Oranžový ide... Aha. Dávaj pozor na pagani. Není tu hore. Není? Mám wrench. Ja som... Si kukus! Čo? Skoro som zomrel! Normálne tá Piggy, ktorú musíš zobudiť, skoro som zomrel kvôli nej. Kde si teraz? Som v zelenej miestnosti, musíš odomknúť zelený kľúč. Ja som tam skoro zomrel. Zomrel si? Nie. Ide za mnou Piggy. Pagani, dobrý. A kde? Prečo práve muselo spať to Piggy tam nie na schodoch? Len som mohol... Dobre. Kde si? Ty si šiel úplne dole? Áno, som. Už je domkol zelený kľúč? Áno, dávno. Som ti vravel. Mám šrubovák. Super. Rýchlo domknúť. Skoro som tam zomrel. Puška. Nice. Náboj. Puška a náboj mám. Piggy, ktorú musíš zobudiť. No, ma skoro zabila. Áno. Ona je na schodoch, jediných, ktorí vedú hore. To je. A nie, sú ešte na druhej strane. Je? Mám problém asi. Jak si tam hore dostal, bo ja nevidím tú Paganiu. Ja mám pušku. Ja už som dal screwdriver, hej. Super. Lenže problém mám, lebo neviem, kde je Piggy. Hneď. Kde? Hore, úplne hore, jak treba dať screwdriver.
To nie je screwdriver, ale wrenč. A kde ide teraz? Kde si? V zelenej miestnosti? Som tam na vonkajšej palube. Nie, som tam hore. Na palube, vieš. Ale môžem výjsť? V podstate neodvíde išla. Išla si dole. Ja som pri riadiacom centre. To piky paky. Prosím, ju sladajú, ja sa bojím. Neviem, kde išla, ale... Ani ja neviem, kde je, ale vyšiel som konečne. Máš amo, nemáš sa čoho báť. Mám amo, lenže... Tak poď tu. Obidve sme sa zasekli do pasce XD. Dobre, som uvoľnený. Ja viem, kde je žltý kľúč, je to dole, lenže ja sa teraz bojím tam ísť. Dole. Dole? Mám papírik. Kde? Keď prídeš, že treba dať wrench a tam úplne hore. Jaj, vidím ťa. Poď tu. Kde? Hore, ako mne. Tak tu. Tu za toto. Tu na... Aha, vidím. Mám. Poďme dole. Dole je to posledné miesto, kde by som chcel ísť. Tu je amo. Dobre si amo. Kde je Piggy, lebo ona som sa prestala pohybovať. Čo je tu? Kde je žltý kľúč? Žltý kľúč úplne dole. V tejto miestnosti úplne dole. Poďme úplne dole, ne? V ktorej miestnosti úplne dole? Počkaj, ja viem kde. Tam nie je. Tam úplne dole. Som mŕtvý. Zastrelil som. Normálne som ju zastrelil, ona sa ešte stále pohybuje. Normálne, ja som ju uspal. Zabij sa. Pohybuje. Normálne uspal. Zabij sa, ja som mŕtvý. Normálne ja som ju uspal, ona ešte chodila. Nemožné. Šíp. To je blbá mapa, to je úplne blbá. Ale kde môžu byť toto hlúpe paperiky? Hej, hlúpe. Stlačam bod, ale nič nefunguje. Starý update. You are the traitor. You can travel. You can get a weapons. You can get pasta, and later we go your weapon. Hey. Easy. Nie si traitor. Prečo by si mal byť? Pretože bol vytvorený traitor. Nie, to bol bot. Mám modrý kľúčak. Tak rýchlo, no. Susák. Fialový. O, tu je. Už je tu! Prečo? Si pokazalo. Ja si tu mal v pláne. Really? Nechoď tu, prosím ťa. Nechoď za mnou, ty. Papierík! Papierík! Super. Tu.
miestnosti, kde je radio. Ja viem, že je papierik, lebo ten ho ešte nikdy nedostal. Mám Kde? žltý kľúč. Nebuď v miestnosti, jak je radio. Tam je papierik. V rohu. Proč to hlupa, Piggy? Veď ja viem. Je odporná. Musná. Nie. Nemôže. Už! Sme tu! Rýchlo domkni tento screwdriver. Oranžový. Nice. Čo? Papierik zobral cez stenu. Ja som ten papierik zobral cez stenu. Počkaj, si živý? Hej, ale som ten papierik zobral cez stenu. Kde je Piggy? Asi viem. Kde si? No palube, vchádzam druhú. Noob Piggy. www.noobpiggy.sk. Ja idem vonku, ty prosím tu zostaň. Už nás prestal naháňať. Žltý kľúč. Žltý? Žltý ešte nie, žltý musíš prv odomknúť. Ona je hlúpa, nejde ku mne. Yes. To za pagáňac. Teraz je kde? Nie, ide za mnou. Nejde za tebou, ide za mnou, ty hoax. Ale nie, predtým šla za mnou. Ty hoax. What? Pištoľ. Pištoľ. Zabijú. No nemôžem, nemám náboj ešte. Práve teraz som ju len našiel. Boj tu úplne dole je náboj. Červený! Nice. B. Stratila nás. To viem, že tu hore nejde. No asi vyrazí zo svetáka. No práve, že ide, ale... Ja som tu pri schodisku. Poď tu dole úplne. Papírik! Tu! Kde? Tu! Mám papírik, už som nazbieral posledný. Kde? Skoro som zomrel. Hore! Kde hore? Nasleduj ma. Počkaj, len chcem odomknúť kľúče. Už som našiel dve papiery, ty si jedno z nich zobral? Ale ešte jedno som Poď mi nezobral. ho ukázať. Počkaj. Počkaj. Kde je žltý kľúč? Ja mám žltý, čakaj tam. A hore je úplne... Počkaj, tu poď sem. Neviem, kde je Piggy. Je žltý trezor. Žltý trezor je úplne hore na lodi. Je branch a úplne hore. Kde si? Tu hore. Úplne. V tých rebríkoch som išiel. Je tam, je, vidím. Asi. Nie, tu nie. Kde je? Veď... On nás počkaj. Musí prestať plova pagáňa naháňať. Tu som. Počkaj, kde si ty? Som pri escape. Počkaj, ja som... Ty papierik. Poď tu, poď sem. Ty si neviditeľnosť. To nebude fungovať na takýto botov, mám pocit. Dal neviditeľnosť a už ma neprestal naháňať, lebo ty si bol ďaleko. Hej. Dobre, poď rýchlo tu hore. Kde je Piggy? No choď. Ukáž mi ty inteligent. Počkaj. Choď! Mám nejaký kľúč tohto. No ja ťa môžem kiknúť. Poď rýchlo. Stop! Piky, paky! Hej. To
Dobre, dobre, poď. Tu poď sem. Tu je. To je posledný papierik. Máš žltý Ja kľúč, neviem, tu dobre. ide žltý kľúč, Mišo. Mišo, tu poď sem. To nemôžem zobrať. Áno, lebo je posledný papierik. Na bok 2 sa nestáva. Áno, ale mohlo sa stať, tu poď sem hore. Tu ide. Ja viem, že tam ide. No, aleluja. Poď na bok. Brr. Ty zlodej. Tam je pištoľ, Mišo. Kde? Tu. Tam je Čakaj, pištoľ. je tam náboj? Nie, ale môžeš si nabiť. To je dobrovoľné. Čakaj. Nie sa náboj, musím ísť dole. Poď dole. Tu poďme Tam je zaseknutá Piggy. Tam nechoď. Tu poď sem. No tam dole je zaseknutá Piggy, to je dobré. Ale kde si išiel do keľu? Jej, dávaj to do modrej kľúče, nelky. Tu poď sem, Mišo. Tu. Dobre, idem dole, no. Počkej, tu poď sem. Idem. Kde si? Tu som. No, poď. Tu sú dole náboje niekde. Hej, tu sú. Neviem. Piggy je tam niekde zaseknutá, ale nesmie si nás všimnúť potom. Tam je zaseknutá. Nie, ale neviem, aký kód je tu. Ale ja viem, kde to bolo, len si nepamätám, kde. Hej, určite sa zastrela. Tu som videl tú kombináciu, ale neviem, kde na mape do keľu. Pre pána Jana. V rádiu bolo. V rádiu. Tam je ten blbý Bobby, čiže jak sa volá pre pána Jana. Potrebujeme ho privolať na tento svet. Ja mám pušku, ja ho zastrelím. Ja si pamätám, že som videl farebné. Tu je. Tu je ten Bobby. Ale to nie sú farebné kombinácie. Potom Prečo kde? ja to? Ja viem, na tých kompútroch úplne hore, no úplne Jaj, Choď tam a ja zadám kód. Dobre, budem ti hovoriť. Ale sú tu dve modré, sú tu dvakrát modré a žltá a červená. V nejakom poradí to určite bude. No tu je Počkaj, modrá, idem tam. modrá, žltá, červená. Modrá, žltá, červená. Čakaj, dobre, choď tam, choď späť rýchlo, nesmím. Už je tam kód? Tam, modrá. Žltá, červená. Iné. Čo? Modrá. Tak, Modrá. žltá, červená. Nie, daj. Červená, žltá, modrá. Yes! Poď, sebi. Ako si dal? Dobre som dal už, ja som escapeol. Yes, escapeol som. Chcem si pozrieť endings. Chcem vidieť ending. Hej, oni nás tam zavrú v podstate. Hej. Wait, Fantas, no, I'm trapped in here with you. That's not possible, I'm sure we can get out of here. Got nothing but barrels to get out of here. Well, since we are trapped, I guess we are gonna need to learn to get know each other. I learned to get to know a surrogator than a dirty cop. I was just following orders, Willow. I was doing my job. So what? I was protecting my family. There was nobody in your room when we were searching it. Because you cops took them away already. Having parents is the case. Now tell me, where are they? I don't know, Willow. I don't have their records on me. You're alright.
You're right, because you're just another cog in a big machine. That's all you've ever been. You took away friends from me too. You know, you're not all angels. We can't be angels in a world like this. To taki dlouhý ending. We need to work together to help each other out, or else we'll just end up hurting each other than ourselves even more. I want to help you, Willow, so I ask that do the same for you, for us. What's the use in that? Nebudem spať. Yeah. They're in. How did you find us? We didn't hear anything from you guys, so we tried to find ourselves. Ourselves. Georgie, the little rascal, ran ahead, heard you two from inside. I was just trying to help. Yeah, for once. You take that back. Where's Budgie? Huh? You should check out what's going on. Čo sa odpojil? What's happening? We've arrived. Yeah, hey. Strela infikovaný. Dobre, skončil sa mi ending. Idem líznuť tiež. Idem na tvoj. Páne, prečo mám plný nos? Pardon. No rýchlo. Dobre. Book 2. Book 2 idem. Takže máme nazbierané na ship. Poďme na port. Rýchlo daj play. Daj play. Pozerám. Jaj, tak dobre, počkám. Ja nemám všetky, what the fuck? Pre pána Jana. Máš? Ale jaj, potrebujem odobnúť zelený kľúč a tam si ešte nenazbieral. No ja mám všetky. Modrý kľúč. Oranžový. Odomknuté. Modrý kľúč je odomknutý. Môžeš odomknúť ten vecičku. Tu po dole. Tu je oranžový myšon. A tam je oranž. Kde je Piggy? Počujem ju. Ide po tebe. Nie, ide po tebe skôr. Školne. Ja, že ona nevie otvoriť dvere. Brr. Odkiaľu ja som jej otvoril. Haha. Kde si? Ja idem hore, preč. Brr. Vynorila. Ja som ona ma naháňala, ale potom zmizla. Ja som si nevšimol, že zmizla. Pána sa mi potom opäť objavila. Ja som mŕtvý. Pre pána. Tak ma zabila, ty chápeš. Ale ako to
Ja nemám papírky a ty máš. Tak to planety Zemi zbiera bez myša. Nezbieram, odkedy? Lebo ten jeden papírik si mi neukázal asi. Ukázal! Koľko zala? No, ja som ti povedal, že je to v zelenej, tam, kde je to rádio. A ty si to nenazbieral. Takže vraj si to zobral cez stenu, nevyzerá. Asi zobral, bo ja som to potom bol kontrolovať a už tam nebol. Ale skúsim to ešte raz pozrieť, či tam je. Ja som normálne z opačnej strany, som počul, že som zobral. Modrý A kľúč. jak sa otvára, aký zvuk a jak sa zatvára. Je to zvláštne. Zelený kľúč, môžeme rýchlo, môžem ti hneď ukázať. Ja idem, som slimák. Kde si? Odomkni zelený. Odomkol som. Tu som. Tam na druhej strane bude. A tu není. To je zvláštne. Tak asi si poriadne nezobral. Ten hore, vieš, ten... Už je ďaleko. Kde si išiel? Tu som. O, to asi ide. Teraz si pozor, asi to už ide. Dobrý. Máme tu sak, musíme ísť ďalej. Ja som išiel rovno do nej. Nechoď tam, stretni sa s ňou, ona tam ide, nechoď tam, späť. Kamo, ja som sa tu vynoril, dal som si neviditeľnosť. Viditeľnosť som sa zachránil. No, som si dal neviditeľnosť, tak som ju zbadal hneď predo mnou. Ja som pri Willowovi, hej, ktorý som nahral. Wow, to bolo blízke. Chápeš, aký som mala šťastie? Ja, to nie je fialový kľúč, to je žltý kľúč. Božíko. Všetci idú po mne, vy dvaja. A Willow... Som v pasci. Žiješ? Nie, lebo som zdal neviditeľnosť. Logo. Ja som hneď nad tebou v podstate. Už ide za mnou. Ome? Kde si? Idem hore, úplne hore. Mám červený kľúč. Poď, už máš šrubovák odomknutý? Nie. Ale nie, potrebujeme šrubovák. Piky-paky, blbý šrubovák. Už ma nie následuje. Kde je? IDK. Hľadám všade žltý kľúč. Ja mám žltý. Nie žltý, ale myslím... Môžeš zamknúť žltý len pre info. Kde je? Počkaj. Hore, úplne hore, len že tam je Piggy. Takže dávaj pozor. Ale nemôže byť hore, ona teraz bola dole. Nie, teraz je hore, si predstav. Ona sa teleportuje, veď? Nie. Áno, pretože ona ma naháňala, si predstav. To možno je príliš rýchlo. Ja takže to ona bola tam? Hej, Ločiko. Varoval som ťa. Ale ťa nevidím. A
Blbek, niečo som hneď tu. Ona ide za mnou! Wow! Mám červený kľúč. Už máš rubovať? Mám papierik, ale nemohol zobrať. Veď to je tvoj posledný. Logika. Až mi zase... No to teraz išla za mnou a z ničoho nič stratila. Poďte rýchlo, odomkni škrubovák po... Kľúč, ja som mal žltý kľúč, ty inteligent. Tak odomkni žltý kľúč, ty Ja už ho mám. A čo tam je? Ja som sa zabagoval do zeme a potom ma Piggy nechtěla zabiť. Ale potom ma zabila, lebo som išiel na schody. Mne sa límnúť, hej. Ale mne nikde zobrať hlúpy papierík. Normálne Piggy taká, že budeš mať všetky papieriky. Hej, to pravda. Pam. Pam. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. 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 Pam, pam, rýchlo sa napoj. Ja už sa napájam. Asi teoreticky nepotrebujem ani svoje peniaze, Piggy coiny, bo už budeme mať super skiny. Idem sa pozrieť, či to mám. Čakaj. Yes, mám. Čo? Mám, Super. Poďme rýchlo na port, bo toto ide príliš pomaly. Docks. Na dock. Pardon, nie port, ale docks. Port. Skip timer. Ja som dal? Nedal. Popom. Thank you, mate, for getting the filler block to the video. Best luck on your future endeavors. Yeah, well, think of luck because he's gonna Tiger looks like he's already here. Už prišiel Tigri. Rýchlo, to je ťažké. Viem, kde jeden. Pozabral, follow ma. Nefollowuj. Som tu na druhej strane. Sebi. A čo je problém, že som na druhej strane, Ježiš? Pretože tu nie je papierik. Mám ho. Na tomto je papierik. Mám. Spodný. On ide za tebou. Čo sa stalo? Čo? On sa normálne mi objavil! Zabij sa, Miš, on sa mi objavil. On sa mi objavil pred očami. On sa mi objavil pred očami. Idem tam celý čas bol tým sa. Skip timer. Done. Pom pom. Pom pom. Dávaj bota. Amogus. Run. Jej, Pony ide za mnou. A ten hový pane, neviem čo robí. Ale keď sa spavnul Markus, tak ho zabil.
Hej, ale potom vlastne to nefungovalo. Kde je zelený kľúč? On ide za mnou, on chodí za mnou. A kde je zelený Kas- kľúč? Kde musí byť? Ja ho nevidím. Uh-oh. Mám zelený. Super, odomkni ho. Ja som v pasci, takže ho nemôžem zobrať. Oh. Také. Ja už vidím jeho vidle v mojom tomto zornom poli. Rýchlo tu poď hore, čo robíš? Choď Keď za hore. mnou. Ježišmáre. Noob. Aj, Odomkni. hej, tým. Zatvorite dvere. Viem, mám papierik. Kde? Chceš položiť dynamit. Aha. Kde si? Musíš položiť dynamit. Tak tam A to není. Kde je? Man, jak sa ide dole do hrobky a tam není. Neviem prečo. Chovám to mi. Do mne choď. Tu je oranžový kľúč, ty si bol slepý. Tu je Nie. papierik, tu dole. Tu dole je Nie, oranžový kľúč. len pre info som nebol slepý, lebo ja som zobral červený kľúč, len pre A info. tu Mám červený teraz. je papierik. Follow me. Musím ísť tam, jak sa do... Kňa dynamit se by. Víš, jak sa ide tak dole. Oh! O! Počkaj, počkaj. Musím ísť tam se byť, ty mi nerozumieš? Počkaj, ježiš. Tam ide oranžový Mišo. Zase. Kde? Tu dole, jak... Hrobka? Omen. Tu je fialový. A! Červený! Zamkol som ho. Tu je papierik, tu. Pod schodami. Ona pod schodami je. Počkaj, nemôžem ho zobrať. Chvíli. Druhý! Je. Tam! Tam bol! To je ten. Tu bol! Mišo! Tu je! Ja aj tam. Pardon? Počkaj, odveď ho prosím preč. To je papierik. Treba! Jak treba dať sviečku, tam je papierik. A kde ide sviečka? Ale jak sú tie hrobky, vieš. To jak sú tie hrobky. Poď. Kde? Tu na jak sú tie hrobky, tu dole, vieš. Tu. A teraz? Tu za mnou. Neviem, kde treba dať sviečku. Za mnou. Tu ne. To som už nazbíral. Ale tu nájde sviečka. Jaj. Odveď ju prosím. Odveď ho, pardon. Ty si jak zomrel. On lezie strašne rýchlo, on lezie rýchlejšie ako človek. Kámo. Počkaj, chcem zistiť, kde ide... Tam ide. Aha, viem, už viem. Lenže ty si bol taký inteligent, že si išiel inde. Áno, ale jak mám vedieť, ty inteligent? Ja som ti vravil, poď za mnou a si Áno, tam bola Piky, tak chápeš, logicky môj Tam človek, nebola Piky, Piky môj bola mozog za bude nami. rozmýšľať, že tam nepôjdem, no čo? Porozmýšľaj nad tým, logika, Piky nie? bola za nami. Piky bola za nami. Takže nemohla byť tam. Bola Mohla. 3 cm za Mohla. nami. Mohla. Nemohla, pretože Mohla. tam sa nedá
Mohla. Tam je iba jedna cesta. Tam je iba jedna cesta. A do tej jednej cesty my sme videli. Takže pred nami nebola. Tým pádom bola za nami. A tam nevidie iná cesta, takže tam nemohla byť. Mohla. Nevíš pochopiť, že tam vedie jedna cesta. Ja viem, A na tej Počkaj, kde je zelený? Máš rýchlo dom kynej. nechce. Nie. Tak sa zabij. To sa mi nechce. Dynamí. Pony, za mnou poď. Budem strážiť. Červený. Jede červený. Ja tu Ale... idem. Teraz ma Ja som sa teba zľakol. Teraz ma followuj. Tam je, pozor. Teraz nikam inám. Tu je papierík, keď sa... Tu je papierík. Jaj. Mám. Mám pocit, že to bude Mr. Stitch. To je budisko, ja nenovím budí. A nie. Budisko. To je piky paky. Zazrel papierík, jej. On je tebe. Brr. Chodíme za mnou. Utekaj. Dobre, utekal som. Sa práve že vrátil do bodiska. Tu je kľúč žltý. Aj puška. Neviem, či sú to, ale okej. Našiel som pušku a žltý kľúč. Je žltý. No už ho mám ja. Ale... Ten hlupák. Ja idem dať žltý. Oranžový nemáš na... Oranžový! Oranžový! Tam ide. Idem dole. Papierik v oranžovej miestnosti, lenže ide piky za mnou. Viem, že tam za tebou ide. Trezor ja slepoch. No poď rýchlo tu. No tá buba tak za neviem, to nemá naháňať. Tu na oranžovej miestnosti. Blízko myslím. Mám hammer. Ja neviem, kde to ide, to je ten problém. Kde je oranžová miestnosť? Kde som ju pred chvíľou videl. Veď čo? Taký neviem. Ja som slepý. Poď dole, víš. Mám ten papierik z oranžovej miestnosti. Kde je oranžová miestnosť? Si kokos. Neviem, kde ide hammer. Kde si? Blízko Markusa, lebo počujem jeho song. Ja som tu na bol žlutý save. Kde je žlutý save? Žlutý tam, potrebuješ dať položiť plank. Jaj. Ale Sebi, kde je oranžová miestnosť? Prepan? Nevidím Sebi. Kde si? Ja som... On sa teleportoval ku mne, ty kokos. Mám posledný papierik nazbieraný. Kde? Ja som teraz... Poď rýchlo. Sebi, ja som tu na... Kde si ty? Tu dole, kde sú hrobky. Počkaj, teraz idem. Čakaj tam. Tu som aj ja, no. A kde? Kde? V hrobke? Počkaj. Nie, tu poď sem. Tu v jednej strane. Tu je, poď sem. Hej, tu viem. No, kde je oranžová prečo si miestnosť? A kde je ďalší? Ježe ho neviem zobrať, ja tam neznačujem.
Mám hammer a neviem, kde je hammer. Hammer. Skús prevedať to bludisko. Markus! Ten susák. Sused. No! No, a Píky paky. ja idem do bludiska, tak A nechod ja. do bludiska. Puška! Ok. Ja viem, aby som tam našiel. Tam je aj hammer pritom. Mám všetky papieriky nazbierané, ale pre info. Posledný. Počkaj, zabudol som. Ty ten pak si ho nezbieral bezo mňa, tým pádom. Nie. Ale ty si mi nepovedal, kde je. Počkaj, môžem si nabiť zbraň? No. Ale musím povedať. Počkaj. To píky pak. Ale pozor, on sa tu na blízko, tu na sa, kde stojím, sa vie teleportovať. Tu na presne. Poď. Naboje. Môj posledný papierik to záleží, lebo sú tu niektoré Kde posledné... je ty inteligent? A kde ide hammer? A ide za nami! Prepána. Môžem ho zastreliť? To píky paky, ty si mal voice ceste, si kokos inteligent. Book 2 je ťažké trafiť sa do Piggy. Ale hlavne nehovor, že som ti tam Ježiš, Gabriel, Kriste, Maria. Lebo nehovor tam. Gabriel ma vystrašil, ty kokos. Modrý kľúč! Mám! Viem, kde to ide. Hej, ja viem tiež. Vie to aj Markus. Dúfam, že tam nie si na tom mieste, kde ide modrý kľúč. Ja tam síce nie som, ale Markus je blízko toho. No, už... To... Neviem to. Ale to treba romknúť. Oddomkni to rýchlo. Počkaj. Tu je pod schodami ešte. To je asi môj posledný pod schodami. Už ide za mnou. Kde? Ale ja nemôžem odomknúť, potom... Markus. Ale ty to môžeš odomknúť. Bol by si taký zlatý odomkol, ten modrý kľúč. Nemôže, bo má ten blbý Marko sa tu... Ale veď tam kolo Paulička, točí, no. takže môžeš. Nemaj výhovorky. Ty kokos, ty... www.hoaxmisho.com. Nie slepá ulička, takže tu poď konečne. Áno, lenže tam bola Piggy, bugovala sa na to, čo mám robiť, no. Povedz mi, múdrož. Tam ide hammer! Ty si jak zomrel? Sebi, tam je plank, daj plank, potom v žltom kľúč, tam je žltý kľúč, som našiel, a v tom žltom kľúči bude bielý kľúč a iba daj bielý kľúč a escapneme. Hej, lenže ty si zomrel, to info. Ja som sa livol. To ty si zomrel, to info. Ja som sa livol. Aha. Takže nemôžem tam ísť po ten blbý Markus. Už ma prestal konečne naháňať. A vieš o tom, že Tio, tak jeho vycvičil Mystiči. Ja viem. Plank, mám. Kde je žltý kľúč? Ježiš, som sa livol. Kde si na posledný dal žltý kľúč pre pána Jana? Pre pána Jana neviem. Ja viem. Ja ich viem do toho blízka. Si kokos. Ty si logický človek. Je to debilné blízko. Á, tu je. Ale to nestihnem za 20 sekúnd. To nie je možné.
Yes! To nestihnem. Tím na buk 2, nedávaj play. Počkej, ja sa musím lídno, aby som mohol získať ten papierik, počkej. Dobre, vieš čo? Počkaj, si skontrolovať papieriky. Počkej, dajme playera. Yes, už iba chapter 10. Oh. Gabriel, spýtaj sa mami. Tak takýka aspoň. Počkej, idem sa skontrolovať. Nie, chapter 9, nemám všetky nazbierané. Mal si dať playera. Ale ja nemám nazbierané, si kokos, to si inteligent. Nie, ide temple, ten debilný temple. Ale počkej, veď som ani nenazbieral. Zabíme sa, Mišo. Pána Jana. Áno, končí teraz. Tak toto bude koniec videa, dúfam, že si toto video užili. Čaute.